Milí diváci, ja vás vítam pri tomto ďalšom videu a vidíte, ako som oblečený a vy dobre viete, že keď som takto oblečený, tak vás čaká Hospital Stories. Avšak dneska to bude trošku inak. Áno, chcel som pre vás točiť to Hospital Stories, ktoré bude prvé v tomto roku, ale ráno som sa dozvedel istú správu a tá zmenila celý koncept toho, čo dneska budem točiť a toto je tá správa. Teraz píše. Čo? Zodpovednosť za následky podania vakcíny Sputnik V má preberať ošetrujúci lekár. Prosím. Áno, táto správa teda ráno ma zaskočila, ale poďme sa trošku teraz najskôr pozrieť, čo vlastne ten Sputnik V je. Je to vakcína, ktorá sa používa na terapeutický účinok proti koronavírusu, teda jednoducho povedané je to očkovacia vakcína proti koronavírusu, ktorých už na Slovensku samozrejme máme nejaké vakcíny a u nás sa teda používajú AstraZeneca, Pfizer a Moderna, myslím. Chcem na začiatku hneď povedať, že ja nie som proti očkovaniu, proti vakcinácii. Zatiaľ síce ja sám zaočkovaný nie som, ale nie som proti tomu. Možno časom teda neskôr sa dám zaočkovať aj ja. To chcem takto na začiatok povedať. No ale vráťme sa k tým vakcínám. Všetky tieto, ktoré som spomenul, čiže Pfizer, Moderna, AstraZeneca, sú schválené Európskou liekovou agentúrou a teda môžu sa používať na území Európskej únie. Kde však nastáva problém je ten, že Sputnik V, aj keď podľa literatúry a článkov má účinnosť vyše 90%, čo samozrejme spochybňovať nebudem, ale je to ten malý zásadný problém, že nemá registráciu v Európskej liekovej agentúre a my ju máme na Slovensku. Akože, haló? Skôr ma teda zaráža na tom to, že pokiaľ som teda čítal, tak okolo 18. februára rokovala vláda o Sputniku a neodobrili to, aby vôbec ten liek prišiel na Slovensko. Dokonca to, že príde na Slovensko, nevedel ani šéf diplomácie pán Korčok, ktorý sa dozvedel o tom, že niečo sa deje v nedeľu v noci a v pondelok v podvečer už vakcína bola na Slovensku. 200 000 vakcín Sputnik V boli na Slovensku. Takže trošku mi nejak uchádza nejaká logika, že tam sa to neschváli, ale aj tak to necháme priviesť. Je to neregistrované, ale aj tak sa tým bude očkovať a na toto očkovanie udelilo výnimku Ministerstvo zdravotníctva, kde je ako oficiálne stanovisko, ktoré teda podpísal minister Krajčí. A najviac ma na tom zaráža to, čo som povedal, keď som teraz zobudil a prečítal som tú správu, že za účinky, ktoré spôsobí Sputnik V, zodpovedá ošetrujúci lekár. Tak ministerstvo, a napriek tomu, že sa to neschválilo, tak ministerstvo a premiér a neviem kto všetko nechajú priviesť vakcínu, o ktorej dokopy nikto nevie, je neregistrovaná v Európskej liekovej agentúre, čiže zatiaľ sa používať kvázi nemá. Udelí túto špeciálnu výnimku ministerstvo zdravotníctva, že kto chce, samozrejme je to na dobrovoľnosti, kto chce sa môže zaočkovať Sputnikom. A pri týchto všetkých negatívach, ktoré som teda povedal, alebo teda ako by som to nazval, možno nie negatíva, ale tieto nepriaznivé informácie, tak tá štvrtá vec je, že ten, kto sa tým nechá zaočkovať a niečo sa stane, tak preberá zodpovednosť ošetrujúci lekár, ktorý bol len poverený, možno niekým, vybraný niekým, že ty budeš očkovať. Čo je toto za chorý nápad? To ako keby je človek, ktorý je psychiatricky liečený, niekoho zabije, ale povedia mu, že viete čo, vy za to nemôžete, môže za to ten psychiatr, ktorý teda vám nastavoval liečbu. Veď to je úplne choré. Neschválili to, nie je to registrované, udeľuje sa tomu špeciálna výnimka na Slovensku a zodpovedať za to bude ten jeden nejaký, nazvime to chudák lekár, ktorý očkuje a všetci ostatní od toho ruky dávajú preč. Ja tomu proste nerozumiem, že prečo sa toto deje. A táto správa ma akože dosť ráno zaskočila, preto som teda netočil to Hospital Stories, ale toto som vám chcel povedať. Vy toto video vidíte v stredu a v pondelok teda tie všetky vakcíny boli privezené, čiže je to čerstvá vec.
Ale mňa toto strašne zaráža. Že niečo sa stane a teraz, nedaj Bože, bude nejaký veľmi nežadúci účinok, ktorý môže byť, hej. A bude za to stíhanie a sankciovaný ten lekár, ktorý to proste pichne. A ministerstvo, ktoré to schvaľovalo na Slovensku neregistrovanú vakcínu, ktorá bola dovezená po tom, čo už vláda neschválila, aby ju priviezli, tak oni teraz idú od toho ruky dávať preč. Ja samozrejme nie som nejaký politik ani nič, ja na to idem logickým a sedliackým rozumom, ale nejak mi to nevychádza. O tomto som sa s vami chcel teda podeliť a som zvedavý na váš názor. Kľudne mi napíšte dole do komentu váš názor, možno mi napíšte, či už ste očkovaní alebo sa plánujete očkovať. A majte pekný deň, ale som z tejto informácie trošku zaskočený a hlavne viac ako to, čo som zaskočený, tomu absolútne nerozumiem. Ale ako sa hovorí, nie všetkému musíme rozumieť. Takže dávajte na seba pozor, dúfam, že ste všetci zdraví a majte pekný deň, čaute.